Ahoj, vítam ťa pri návode aplikácií Folie, kde si prejdeme krok po kroku, ako fóliu správne aplikovať. Začneme otvorením aplikačného balíčku, kde nájdeš vlhčenú handričku, mikrovláknovú handričku, doštičku na vytlačenie bublín a odlepovacie štítky. Pred samotnou aplikáciou je dôležité dôkladne vyčistiť displej, aby na ňom nezostali žiadne prachové častice. Ako prvé otvoríme vlhčenú handričku a vyčistíme s ňou celý displej. Následne ho celý prejdeme mikrovláknovou handričkou, aby bol povrch čistý a suchý. Aby sme sa uistili, že sa na displeji nedostali žiadne prachové častice, vezmeme veľkú lebku a dôsledne ňou prejdeme celý povrch displeja. Ako ďalší krok vezmeme obal s fóliami. Je dôležité poznamenať, že fólie zo strednej časti sa aplikujú iným spôsobom ako fólie z bočných častí. Najskôr ti ukážem aplikáciu zo strednej časti. Takýmto spôsobom po obvode opatrne odliepame bočné časti, aby sme fóliu vedeli bez problémov vytiahnuť. Pozor, pri vyťahovaní berieme fóliu vždy za stred, aby sa nám jedna z dvoch ochranných plastových častí nezachytila na obale a mohli sme fóliu aplikovať bez problémov. Následne fóliu položíme rovnomerne na displej a stred fólie prilepíme. Zo spodu fólie sú nasadené ochranné plastové časti, ktoré odstraníme takýmto prehnutím fólie a pomalým vytlačením do boku. To isté zopakujeme aj z druhej strany. Teraz dôsledne prejdeme doštičkou po fólii, aby na displej perfektne sadla a ak sa vytvorili malé bublinky, tak ich vytlačíme. Keď máme vytlačené všetky bublinky, vezmeme si jeden z odlepovacích štítkov, nalepíme ho na kraj fólie a pomaly odstraníme poslednú ochrannú vrstvu z balenia. Aplikácia z bočnej časti balenia nemá ochranné plastové fólie rozdelené na dve časti, ale je ako celok. To znamená, že musíte najskôr odstrániť spodnú časť a potom fóliu rovnomerne prilepiť na displej. Následne už len vytlačíme bublinky a odlepovacím štítkom odstraníme poslednú ochrannú časť fólie. Pokiaľ stále vidíte po aplikácii malé bublinky na fólii, je to v poriadku. Bublinky do 24 hodín zmiznú samé. Tak, blahoželám, fóliu máš naaplikovanú. Veríme, že budeš spokojný a nech ti slúži. Buy. Smile. Repeat. Engaro.